Ty jsi byl v britském X Factoru. Jak tě to vlastně vůbec jako napadlo se tam jako přihlásit, nebo? No, je to tým, že som mladý a robím kopu šialených vecí a väčšinou tie šialené veci sa potom premenia na skúsenosti, čo bol presne tento prípad, kedy som si úplne proste, dajme tomu, zo srandy povedal, že pošlem video do X Factoru. Natočil som sa, ako spievam pesničku, ktorú som asi 2 dní predtým napísal, bola to Chocolate. Myslím, že som bol v pyžame ešte u nás doma, proste som na posteli natočil s rozospatými očami pesničku na mobil, poslal som to tam. 4 mesiace nič, už som akože čakal, že OK, tak asi si to nevybrali. Potom z týždňa na týždeň ma akože pozvali na casting do Wembley a vtedy to vlastne začalo a celý rok 2015 sa vlastne niesol pre mňa znamení X Factor. No a skončilo to tak, ako to skončilo, keďže vlastne ja mám zmluvu s vydavateľstvom, tak vlastne ako keby ja som bol úplne vystrihnutý z tej súťaže, čo je samozrejme na jednej strane škoda a na druhej strane ale môžem robiť veci, ktoré som robil doteraz a dalo mi to fakt veľa. Som nemal nikdy nejaké ambície proste byť nejaká svetová hviezda. Zistil som, ako to chodí proste v Británii, ktorú mám veľmi rád kvôli hudbe. A spoznal som skutočne množstvo nových ľudí, čiže teraz sa to v najbližších mesiacoch, týždňoch, rokoch budem snažiť dostať do mojej hudby.